Čo mám hovoriť? Nespravíme nejaký úvod najprv? Dobrý deň, volám sa Ferko Mrkvička. Vyšla nám nová Citroën Berlingo 1 na trhu. Nielen, že mám nové boty, ale prišlo nám konečne to 7-miestne Berlingo. Poďte sa pozrieť. Staré a dobré veci neodišli. Pekne si nastavíme volantík. Znova tu máme tie naše úkosy. Haha. Lambo, haha, dobre. Siège numéro 2, 3, numéro 4. Numero 5, numero 6, numero 7. Už to vieme na spamäť. Berlingo 7 miestne máme späť. 195 cm úplne bez problémov. Bez dažďa. Aj s dažďom. Prípadne zahráme Tetris do Chorvátska na dovolenku. Čo som to počul? Že keď to je 7 miestne, že tam není miesto? Sem krásne. To Hagusy. Krásna. Túle. Len teraz. 20% zľava na letné doplnky. Wow. Prítlak na zadnú nápravu. Keď pôjdeš cez nemecké diaľnice 200. Rázvor dobrý. A poď, teraz dáme toto. Porovnanie, chápeš? Aby to videli ľudia. Počkaj. To bolo. Trošku rozdiel, nie? Žiadne ostrekovače primrznuté celú zimu. Krásne Magic Washe, integrované. Nestrieka to tam, kde nemá. Do nášho portfólia farieb sme pribalili niečo jedinečné. Krásna modrá Kiyama. Samozrejme Citroën LED Vision, pretože čo? Pretože Creative Technology a pretože Citroën na svojom vzhľade nikdy nešetrí. Máme hliníkače. Svetlá výška 155 aj v studenej vode. Elektrika už plusku. A tónované sklá. Rýchle šúpacie dvere, pokiaľ niekde velej, budeš strieľať z úziny, priamo na gang, je to vybavené. Samozrejme, pre najväčšiu dostupnosť pre vás, našich zákazníkov, sme skonfigurovali aj verziu s touto Dominic Toretto Schaltpackou, plus takisto tu vie byť aj keyless, bezkľúčové štartovanie, ale vie to byť aj klasický štandard, kto má rád takúto klasickú mechaniku a takisto, kto je strašne smart, in, hype, mainstream, vie tu nám mať aj indukčné dobíjanie smartfónu, ktorý to samozrejme podporuje a je kompatibilný. Toto sú na tie nezaplatené faktúry. V tejto edícii sa nám ten krásny veľký balíček, odkladací priestor na 8 litrov páleného v tomto prípade nenachádza, avšak máme XL-kovú verziu, takže demižóny vieme v kľude prevážať aj vzadu a zásobiť kľudne aj celé mesto. A čo najviac, keď tam chceš dostať tie demižóny a chceš tam mať stručný video, hopla! Krásny priestor na kopec demižónov. Pokiaľ to chceš vybrať celé, musím na to prísť, ako sa to celé vyberá. Sekundu. Lepšie ako tá naša detská autosedačka. A na dneska mám dosť. Takto. Troška pás. Guten Abend! Detailik. Aj táto roletka sa dá vybrať. No už som na to prišiel. Ako?
Par excellence. A ešte jeden tip pre tých chlapcov nekalých. Čo je toto? Na to som doteraz neprišiel. Na to sa ešte musím opýtať vyššie. Koľko sa sem zmestí litrov, potrebujem vedieť? Čakaj, cenník nám odpovie. Objem tejto nevinnej nádržky je 50 litrov písaných. Keď ho pretankuješ až po hrdlo, mestíš aj 55. Kto má rád ten dlhý dojazd. Pokiaľ máš zároveň rád aj dlhý dojazd, nemusíš sa báť parkovať ani v centre Paríža, kde by ťa mohli náhodne vykradnúť. Je to na takýto kľúčik tenisty, ktorý ide do zapaľovania. Močovinu si nevšímaj. Potom tú močovinu minimálne 10 litrov dotankovať, lebo to bude vypiskovať, vypisovať. Chalani na servise sa aj zbláznia. Bacha na to. Tento kus je v Dubnici nad Váhom. Dnes je za 28 000, čaká na teba. Plusková výbava, videl si, niečo to obsahuje, niečo to má. Je to aj mechanické, aj in. Prídi, kupuj, podporuj kvalitu. Idem tam nahodiť tieto značky, nech to vyzerá trošku lepšie. Odbalíme to a už zajtra to čaká na vás.